Takže čaute, ja vás vítam pri novom videu z Road to Unreal. Dneska tu ale nie som sám, som tu s mojím kamarátom Martinom. Čau Martin. Hello, zdravím všetkých. A v offscreene som hral asi cca 1-2 hry a dal som Gold 1 až 1%. Takže dneska, ako obvykle, to budeme sa snažiť dať na čo najvyšší rank, ako stihneme. Ľudia, ja vám ďakujem za 8 odberov a dokopy za 61 zhliadnutí. Kam padáme? Kam chceš ísť? OK. Sem idú ľudia, lebo tu je veľa lútu. No tak ja idem sem na ten stožiar. OK, ja idem na písmeno. Dobre. E. No ľudia, a keďže tu na môj kamarát Martin padal na písmenko E, na Ečko si padal. Takže všetci do komentára napíšte nejaké slovíčko na E. Takže čo ja jem. Aha, tu je. Nestrieľaj. Kde je? Kam zmizol? Nestrieľaj. Však dovtedy ten pes má čici, tam dole. Strieľaj! Už môžeš. Kámo, jemu zostalo 15. Nevadí. Play again. Moja korunka. Nie, mne to dalo minus 7. Aj ne. No ľudia, ak chcete, aby som si zahral zase s Martinom nejakú minihru vo Fortnite, napríklad Ranked Battle Royale, Road to Unreal, tak dajte na toto video 4 lajky. Alebo nie, 5 lajkov a natočíme ďalšie videjko. Najlajkovanejší komentár, tak to, akože jaká hra tam bude napísaná, že napríklad Steel Brainrot, čo dúfam, že tam nebude napísané, tak to si zahráme so sebou. Ale vo Fortnite. Áno, ale vo Fortnite. Takže hľadajte hry, skúmajte, píšte. Áno. Ja nemienim natáčať Roblox. A držte na palce, aby som dneska nepadol do bronza. Lebo že... Mr. Plastic. Tak. Kamo, tak neznášam túto kopu, v kuse ma to odpáli preč. Tak napíšte, že... Padni. Nie Road to Down, nie Road to Unreal, ale... Road to Down. Áno, Road to Down. Nie, Road to... Road to Bronze. Áno. Daj one. Slychajme sa čakmi. Však ale poď sem. Kde si? Ja hore. Poď sem. Chce si prípad. No ľudia, a čo, už sa tešíte na Vianoce? Dúfam, že áno, lebo ja sa teším. Tak ty keď sa tešíš, tak sa musia aj oni tešiť. Áno, lebo to sú moji sledujúci. Sledujúci. A keď ti je teplo v zime, tak musí byť aj im teplo v zime. Áno, presne. A keď hráš futbal, musia sa aj oni prihlásiť na futbal. No to zase nie, to nikoho nenútim do toho. Že nie je povinné, ale... Ľudia, a už viete, čo dostanete na Vianoce? Aký darček? Najprv im to musí Ježiško priniesť. Áno, musia si napísať wishlist. Áno, ale wishlist. Toto je videjko, rátam, že keď dneska večer možno... Všetkým, čo pozerajú video, neprajem, aby si, že keď majú akože zvyk, že akože po večeri si až otvárajú darčeky, tak si hlavne neprajte na Vianoce nejaké šteniatko alebo proste zviera, lebo vám to skape v tej škatuli. Bez jedla a pitia. Kámo, to nemôžete spraviť. Kámo, Spravíte tak.
Ja som asi divný, ale ja darčeky dostávam vždy ráno, hneď ak sa zobudím. Umiem sa, dám sa do poriadku, spravím si hygienu a dostávam darčeky. Odbalím si. Typek, bro, však ja vstanem o 3 ráno. Ocko, už sú tu darčeky, poďme otvárať. Ale do 5. O 5. mi povedia, že zas o 6. ich zobudím, že mi tvrdili, že budeme hrať, že budeme rozbalovať. A ideme na to. Kamo, ja mám... Tu je ešte ďalší v dome. Jedného si nokol? Nie. Á, tento má málo pri mne. Kamo. Ja jak dostajem zase down rate, kamo, tak ma picne už. A keď je tu aj taký človek, ktorý nemá rád Vianoce, tak mi píšte prečo. Lebo Vianoce akože za mňa sú lebo do školy sa nechodí. Aj kvôli tomu je to dobré. No. A nie kvôli tomu, lebo dostávam veci zadarmo. Ale kvôli tomu, že proste Ja si vždy... Zobúzať rodičov ráno. Ja si vždy na Vianoce prajem, aby bola moja rodina zdravá po celý rok. Aj. Ak to je taký sebecký. Aha, to si ty. To isté si praje určite aj Ned Flanders. Áno, presne tak. A teraz, keď je akože táto season, typek, táto chapter akože so Simpsonami, tak napíšte, aký je váš obľúbený. Môj napríklad Homer a oný Dan. Či Ned, či jak sa volá. Aj Ned Flanders. Bro, ohodnote môj aim od 1 do 10. Napíšte takto, že či toto modré, v ktorom teraz som, tak napíšte, že či to voláte zóna alebo storma. Tu sú pri mne hore. No nic. Sa mi nedarí. Už ma asi ani nechoď revivovať. To je kráva. Tu dobojuj sám. Wow. Ohodnote tento play, aký bol. Oh, snap. Snap your finger. Mám ísť po ňom? Napíšte do komentára. Keď skapem, tak... Ty kokos, čo si mu dal? Ona mala ten spray, či nie spray. Machine guna. Mňa zabila machine guna. Ona je skapala na chodnič. No, dáme... Nice! Dobre, 50%, 26. Yes, mám naspäť gold jednotku. Ty kokos! Už konečne pomenovať, že Road to Unreal. Áno, už to nie je Road to Bronze, Road to Unreal. Kámo, ja by som sa... Neviem čo spravil, keby sme, že čo jen champ a natáčame, že Road to Bronze. Môžeme natočiť. No, čo si blázen? A dneska? V tento deň, čo vyjde toto video, musíte napísať do komentára, čo ste mali na obed. Kámo, proste, on mal do bielých, keď som mu prvýkrát strelil a on ma dal, keď som mal 150. Kámo, videl, kámo, to je ma zabili. Videl si sebo? Mňa zabila Neymarkyňa. Baraudu bajla. Takže ľudia, toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že ste to dopozerali až sem. Dúfam, že zanecháte like, odber, prípadne nejaký pekný komentár. Vás to nič nestojí a mne to veľmi pomôže ďalej v tvorbe. Takže čaute. Rozlúč sa.
Čaute. A nezabudnite tých 5 lajkov, keď chcete ešte Áno, áno. so mňou videjko. Takže čaute, majte Keď sa. nechcete, tak nevadí. Čaute.